I think we improved a lot from last game. We all know how bad last game was, and I think our first half kind of killed us. If we had a better feel of the ball screen the first half, it would have been a closer game. We would have had a chance to win, but we battled back in the second half, and we had our chance, but too many turnovers, and we missed a couple of shots that we normally knock down, and that was a ball game. Takže na neskorší zápas sme sa dobre pripravili. Myslím si, že sme spravili na tréningu veľa práce, veľa dobrej práce. Defenzívne sme sa hlavne pripravovali na ich pick and roll hru, vlastne, čo hrá Levice, hrajú vlastne cez stôly. A myslím si, že začiatok mal, určite z našej strany mal agresívny sme boli, ušiel nám začiatok a potom sme už ich doťahovali. No, snažili sme sa cez polčas niečo zmeniť. Bol tam úsek, kedy sme ich mali na 5 bodov. Nedokázali sme vtedy skorovať, možno niekto to mohol individuálne na seba zobrať trošku. To potiahnuť, nepodarilo sa to, ale myslím si, že sme na dobrej ceste a treba teraz 2 zápasy vyhrať doma a myslím si, že to bude dobré.